Ahojte kamaráti, teraz vás vítam pri novom videu a tuto mám ja panáčika. Idem môjmu kamarátovi vykradnúť brain roty. Dobre? Tak, poď. Idem, ale kde si? Nájde si, ja sa volám 70. Poď. Ale neviem, kde To mám... nie som ja. Je? Oli, kde si? Nechcem vykradnúť. Kde si? Už ťa vidím. Otvor mi. Ahoj, ja idem preč, lebo ja mám takéto, čo ty nemáš. Ahoj. Nekradni mi. Choď preč. Ja idem preč, áno. Choď. Áno, ja idem preč. Tak choď preč. Paťo, to nie si ty. To ja som. Tak ja som vonku. Nie si vonku. Neuhýnaj sa mi. Tu som. Si smraďo. No poď ma vykradnúť, Oli. Kde máš? Kde? Kde máš? Tu mám. Čo to je tvoje? Nie, ešte jedno ďalej. Jedno ďalej. Na zavrete. Perochello lemonchello. Paťo! A on nevie, čo robí, tak mu ideme vykradnúť bajk. Nerobni! Už si nebudem kradnúť. Už si nebudem kradnúť. Ukradneme mu avokadíny, túto. Nevidíš? Vidíš? Vy uvidíte za chvíľu. Anton pilí. Môžem mi otvoriť? Neviem. Už si nebudem kradnúť. Toto mám. No, to čo teraz kradne kamoš. Choď. No choď, lebo... Není otvorené. Máš už otvorené. Nemám. Máš už, choď už. Dobre. Ty smraďoch. Ty si smriadol. Dobre. A tak tomu robíte zle, keď máte neviditeľnosť. Neukradli jeden brain. To som bol ja. Nerob! Paťo! Tak si Daj mi ten brain rob. Tak si ho poď zobrať. Kišky. Už si nebudem kradnúť. Tak dobre. Ja niečo skúsim. No, poď. Jaj, viem, čo chceš, ti kúpiš špatky a dáš mi ho vedľa domu, ale mňa to nezastaví. Nechcem kúpiť to. Poďme na pázoli, že či nejde nejaký dobrý brainrot. Paťo, ktoré je tvoje? Paťo, ktoré je tvoje? Toto. Kde? Toto je tvoje, Paťo. Ukáž nám Sofiu. No, Oli, poď. No poď. To som ja? Áno, to si... Keď som taký dobrý kamoš ako Oliver, tak mu dá... Ako som ja, Paťko, ja som najlepší kamarát na svete. A vy by ste ma chceli za kamoša. Tak mu dám brainrot. Chceš? Áno. Tak choď donútra. Haha. To nie som ja. Si. No tak choď donútra, ale do hore. Hore. Oli, hore. Avocadini antilovini. Nie ten, Oli. Nie ten. Nie ten. Ja ti ho vykradnem. Nie ten, Oli. No, Paťo, to budeme robiť. Čo budeme robiť? To budeme robiť, Paťo.
Táto, nevykradneš. Ja tancujem tu. Za to ti tu dám také, čo ti bude byť. Nerob, Paťo. Ale Nerob. Môžem tam ísť. tak mi otvor. Dobre. Ne, Teraz dobre. 28 sekúnd. Ešte 23. To mi nechaj, to je môj. To je tvoj kamos? To není tvoj kamos. Čo? Aha. Jo, to kto ma teleportoval? To nevieš, kto bol. Kto, ty? Áno. Ja mám 9 rebirtov. Niekto ti kradne Antolipínu. Čo? Niekto ti kradne. Ozaj? Áno, ozaj. Ozaj, Oli, tu je. Tuž. Ja, Paťo, to si Poď, tu som. Ahoj, panetko. Chcel som použiť tú rýchlosť. Oli, čakaj. Oli. Nemám rýchlosť. Nemám. Ale mám priťahovačku. Nikto nemá. A ja mám 9 rebirtov. Ozaj. Hej, ty máš preťahovacku? Ako sa tam dostaneš? Los takorito. Ako sa tam dostaneš? Los takorito. Tak teraz idem ti ukradnúť brain rod. Nemaj, musím sa pripojiť na druhý účet. Prečo? To mám lepšie brainroťaky. Dobre, tak ja idem. Jo. Čo, ku mne? Hej. Tak dobre. Ty chceš asi ísť ku mne? Nič nemám. Oli? Luvini Tisanini. Že chcem ti dať brainrod, ale za chvíľu. Ozaj? Áno. O chvíľu, choď. Choď preč, pripravím si to pre teba. Oli, choď preč. Oli, choď preč. Oli, choď preč. Oli, no. Tak ty mi chceš ukradnúť. Nechcem ti ukradnúť. Ja idem kradnúť tomu, kto má otvorené. Tu ešte nikto není. Žiadne brainroty. Toto môže byť moje. Aha. Nejde to nie. Tak ja idem kradnúť. Tak poď, Oli. Už ti dám. Čo sa mi dáš? Ľudia, natáčame stále? Áno. Ľudia, to je tak, keď vám niekto robí zle a vy mu urobíte zle, ale on to nebude vedieť. Dobre, hej, sáš. Liri lilla rila. No poď ku nám. Avokadíny Gufo, ten je lepší. Oli. Zoberiem Niekto si mi ho. kráni Sigma Avokadíny. Boy. Niekto mi kráni Sigma Boya. Ne. Ty máš Sigma Boy? Niekto mi kráne Gorilu. Ja ďakujem vám, ste tí najlepší, milujem vás. Pomohli mi. Poď, Oli. Tim cheese. Oli. Fúj. Tak. Ty si ale šibnutý. Ja som šibnutý. Nie, si. Ja! Fuj, som sa chcel napiť svojej vody. Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Oli, ideš? Dám ti brainrod. To som pripravený. Tak poď. Oli, Idem kde si. kde si ty? Tu. Bandito bobrito. Bambrito, To beriem. Tu som. Doma. Ja som to bol, poď. Oli. Oli. Počkaj len. Zatvor si a poď. No poď. Oli, čakaj ma. Alebo poď. No choď. Do hore. Hore,
Počkaj, nech to skončí. To je prank. Čo je prank? Však si sa chytil do pasci. Áno. Zober si ten druhý, tento. Oli, aký pôjdeš do pasci? Nerob. Ale ty si trzla, chytil. To si ty! No, zober si, nie toho. Ale na toto nemám peniaze. Na frula. Ale ja ti udarujem. Pač, stilnú. Čo? Ja, nemáš miesto. Jo. A musíš... Ty mi to zasekal, hej. Choď si niečo predať. Nerob! Choď si niečo predať. No choď si Oli niečo predať. Oli, Počkaj len. choď si niečo predať. Jo, ja tu mám Lubiny pisaniny. Ty si predaj a poď si ho zobrať. Poď, Idem. ja ťa tam čakám. Tu som. Si vnútri? Áno. Čakaj ma. Keď som tu, keď si to ty... Zober, Oli, neber ten. Zober si tento bumi. Borbaloni luliloni. Ja si povedal, že mám zobrať. No, choď. Ja ťa sledujem, neboj sa. Mám ti dať, aby si ho nemal? Dám! Mám ho. Ja idem k tebe zakúknúť, ako to tam má. Nerob! Idem ti zobrať, neboj sa. Ideš. Nerob. To sa nedá. Dá, ale nedá sa. No. Ja mám jedno. Oli, koľko máš percent? Ja mám 6. Ja mám jedno. Paťa, ja mám 6%. Ja mám jedno. Oli, otvor mi, nebuď zlý. Koľko máš peňazí? Len nekradni. Koľko máš peňazí? Ako si urobím zvyššie patro? Koľko máš peňazí? Koľko? Takých... Ja dám 4, 8 a mes. 4 miliónov. Poď. Ako si urobím vyššie patro, aby som aj vyššie vedel dať brain roti. Kde je Rebird? Neviem, to? Áno. No, Dobre. Tak, Oli. Tak, ideme. Koľko, čo potrebuješ na to? Čo, naozaj zomrel? Tung, Saur zomrel. Ozaj? Ozaj, no, chudák. Tak, potrebujem na to. Tripy, tropy, tu asi máš. Tripy tropy nemám. Nemáš? Ale túto, Oli, tohto potrebuješ, gangstera. Niekto ti grát. Kde je gangster? Tu je. Oli, choď si zatvoriť, rýchlo. Gangster putera. Ja si berem. Aj máme rovno tripy, tropy, môžeš si dať rovno Rebird. Ale nebudeš mať peniaze, budeš mať 5000, nevadí. Tripy tropy si mi si zobral, Paťo? Áno, poď, Oli. To si mi si. Áno, si? Choď hore. Hore je? Áno, otvorím ti, počkaj, teraz choď. Choď. Bombardína, krokodíla. Zober Nemám si. peniaze. Ja nemám miesto. Tak si choď, predaj nejaké. Patapim. Patapin. Tak dobre. Oli, môžeš ich pomaly všetky predať. Počkaj. Predaj. Ľudia, prepáčte, že sa nerozprávame, ale ide si Oliver dať Rebird. Potom končíme s Brainrotom a ideme dať nejakú strieľačku alebo nejakú dobrú hru. Povedz, Oli. Áno. A budeme o tom aj natáčať. Áno. A nevadí, že toto bude o polhodinové. Nevadí. A vy si ho pozrite vy Skibidi, to je Trojlet.
Kto je lepší šibnutý? Debil čova. Kto je lepší, búchal alebo oveska? Napíšte do komentára. Koho ma búchal? A kto je lepší, Bige alebo Fitman? To je kto? Taký, alebo 300 CDI. Poznáš 300? Neviem, ti kradne. To je tvoje. Dobre, tak idem 300 CDI Mercedes. No, Dobre, môžem? ja mu zoberiem tie brain roťalky, páči? Dobre. Choď si zobrať tripy, tropy. Tropa, tripa. A zobereš si kamoš. Počkajte, lebo mi budú kradnúť tí. A mňa zase bijú. Tripy, zober si ju, no. To je jedna nekradnú. Gangster Futera. Ja ti beriem. Viem. Zober gangster a ešte zober. Tripy, tropy. A budeš mať rebird. Viem. A nebudeš mať asi druhé podlažie. Nebudeš mať Oli podlažie. Ešte nie, ale budeš mať väčšie miesto. Jo. To som neovládať. Wow. Ešte tripy, tropy. Trippi troppi. Kradne ti niekto. Pokiaľ ja ten tripy, tropy nemám. Tak si ho choď zobrať. Som si ho zobral a už ho nemám v ruke, mal som ho. To za to, lebo niekto použil hudbu a potom musím tancovať. Nepoužívaj to. Vieš, že ťa stále sledujem, len ty nevieš o tom. Ahoj, však je. Počkaj, Oli, idem donútra. Cappuccino assassino. Máme spolu rebird. Ja som si už dal. Dal si ju? Áno, už som si dal. Dal si rebird? Áno. Áno, čo? Ty si ju na! Ty to máš. Máš! Otvor mi, Oli. Daj mi už otvorí. Dobre. Cappuccino assassino. Tak potrebujem Boneka Balabu. Čaute, ideme niečo iné. Boneka Balabu! No. Tam. Dobre. Oli, ideme. Cappuccino assassino. Idem ťa za Musím ním. zobrať Boneka Ambalabu. Oli, idem ťa za ním. Môžem Boneka Ambalabu? Nie, nemáš peniaze. Tak ahojte. Ahojte. Vidíme sa, pridal som video.